Výsledok analýzy. Vážená verejnosť a vedecká obec. Výsledky analýzy všetkých, opakujem, všetkých analyzovaných šarží dokázali, že v každej jednej ampule sa nachádza enormne vysoké množstvo DNA, vektor, ktorý kóduje kazetu pre syntézu S-proteínu, ak nie aj iné proteíny. Takmer v rovnakom množstve ako mRNA sa tam nachádza teda aj DNA. V 3 prípadoch je dokonca obsah DNA vyšší ako mRNA. To už ani nemožno považovať za vakcínu mRNA, na princípe mRNA. Tento genetický kód pre syntézu S-proteínu, táto informácia uložená v tejto DNA, je v porovnaní s mRNA stabilná, vie sa integrovať do ľudskej jadrovej DNA a následne sa takýto ľudský organizmus stáva, nebojím sa povedať oficiálne, geneticky modifikovaným organizmom. Geneticky modifikovaný organizmus je organizmus, ktorého genetický materiál bol úmyselne zmenený. Toto sa robí napríklad na kukurici a v medicíne je to v štádiu výskumu. Nejde teda o žiadnu kontamináciu vakcín, ale o účelové obrovské množstvo genetického materiálu, ktorý dokáže prechodne, tranzientne transfekovať ľudskú jadrovú DNA a táto transfekcia sa môže stať stabilnou a trvalou. Táto transfekcia môže s dostatočne vysokou pravdepodobnosťou ovplyvňovať aktivitu tumorsupresorových génov a spôsobiť vznik nádorových ochorení. V bunkách, ktoré sa nedelia, napríklad myokard a nervové bunky, spôsobujú takéto programovania presýtenie proteosyntetického aparátu bunky a bunka hynie. Je možné, že v tejto DNA sa nachádzajú aj iné povely, čo predpokladajú výsledky analýzy, ktorých ale prítomnosť treba preukázať, ale to verím, že zrealizujú iné štáty vo svojej kompetencii. Ide teda o zmes mRNA a DNA, alebo v niektorých prípadoch o zmes DNA a mRNA. Hrozbou je stabilná transfekcia, inkorporácia do ľudskej DNA s trvalou expresiou transgénu, vznik rakoviny alebo smrť buniek presýtením proteosyntetického aparátu bunky. Ak to treba povedať ľudsky, hoc nepekne. Moderna a Pfizer z očkovaných spravili geneticky modifikované organizmy, narábali s ľuďmi ako s kukuricou bez ich vedomia. Vysoký obsah DNA v takomto rozsahu je absolútne škandalózny a okamžite by malo byť zakázané použitie týchto preparátov v našej populácii. Tieto zistenia sú tak závažné, že generálny prokurátor by mal okamžite konať, vedecká obec by mala byť na poplach a všetci propagátori vakcíny by mali stiahnuť uši.